A predovšetkým my nemeníme svoje názory podľa toho, ako sa to niekomu páči alebo nepáči. A na druhej strane sa nie je možné prizerať tomu, aby beztrestne ľudia, ktorí ničili Slovensko 2023, sa mohli usmievať na rôznych plagátoch a tlačovkách. A najhlasnejšie po generálnom štrajku volajú strany pohybujúce sa na hranici zvoliteľnosti. O čom to vypovedá? Jednou vetou, že vy žijete v paralelnom vesmíre, pán Šimečka. To je problém, že ste odrezaní od reality. Áno, samozrejme o tom, akým spôsobom, že ste schopní akúkoľvek štatistiku zneužiť len na to, aby ste mohli proste začať hovoriť o tom, aké Slovensko je absolútne báne. A pán Odor je odkiaľ, prosím vás pekne, z maďarskej koalície? Nie, pán Odor bol premiérom. Nechajte ma dohovoriť, som neskákal do rečí. Neskákal som do rečí. Sa ukludnite, lebo zase vám napíše denník, že sa máte ukludniť. Ja vám poviem jednoducho, keď si pozriete, vy popierate základné ekonomické fakty, pán Šimečka. Slovensko za posledných 30 rokov z 10-násobilo svoj hrubý domáci produkt. Pokrytectvo Smeru, ktoré na jednej strane hovorí, že nechce predĺžovať vojnu, aj teda nielen, že predáva, ale aj dáva v prípade Boženy. Človek by mohol mať pocit, že ste konštruktívni, ale opätovne to úplne ukazuje tú perfidnosť, ktorú pristupujete k politickej diskusii. Pochopiteľne Božena nie je zbraň, pretože Božena je civilné odmiňovanie. Nikto nevie, ako dopadnú voľby a kto zohrá alebo kto nezohrá nejakú kľúčovú rolu. My tie voľby v roku 2027 vyhráme. Držte sa. Ďakujem pekne.